Good morning. Pokladný Bůh Pán Ježíšu Kristus. Aleluja. Please sit down. Prosím, posaďte sa. Just a few words about what we are going to do. Len pár slov o tom, čo budeme robiť. And at the 9:30 we'll put Jesus here on the altar. O 9:30 dáme Ježíša na altár. Then I begin to pray for each one of you. A potom sa začnem modliť za každého jedného z vás. That's my ambition. To je môj cieľ. You are 3,500 people. Je tu 3,500 ľudí. I don't know I'll be able to do it so many times on the head. Nie som si istý, či to budem schopný urobiť tak veľakrát na každú hlavu. So number one, I rely on your prayer. Takže poprvé, závisí to aj na vašich modlitbách. That I may have the power to pray to the end. Aby som mal silu modliť sa do konca. Now, what is this prayer? A teraz, čo je táto modlitba? That Benjamin is calling baptism in the Holy Spirit. Charizmatici to volajú krst v Duchu Svetom. And generally it is called infilling with the power of the Holy Spirit. A všeobecne sa to nazýva naplnenie Duchom Svetým. We know that we all receive the Holy Spirit in baptism, confirmation and in other sacraments. Vieme všetci, že sme Svetého Ducha obdržali pri krste, birmovaní a iných sviatostiach. In 2 Timothy chapter 1, verse 6. 2. Timotej, kapitola 1, verš 6. Saint Paul says, Svetý Pavol hovorí, I pray that you rekindle the Holy Spirit you receive. Ja sa modlím, aby si obdržal Ducha Svetého. So we have the Holy Spirit. Takže my máme Ducha Svetého. But perhaps because of our sinful life of the past, ale možno vďaka našemu hriešnému životu v minulosti, we lost the power. Stratili sme silu. We lost the fire of the Holy Spirit. Stratili sme ohňom Ducha Svätého. So it's time to enkindle, rekindle the fire of the Holy Spirit in us. Tak je to čas, kedy obnovíme oheň Ducha Svätého v nás. So when I lay hands on your head and pray, takže keď vložím moje ruky na vašu hlavu a budem sa modliť, I am praying that each one of you be again enkindled by the Holy Spirit. Ja sa budem modliť, aby každému jednému z vás bol opäť udelený Duch Svätý. A na konci tej modlitby budete schopní vy z tejto haly s ohňom Ducha Svätého. Preto spievame Duch Svätý, príď so svojím ohňom. So, please listen. Takže prosím, počúvajte. When you come and stand in line for prayer, keď prídete a postavíte sa do línie na modlitbu, don't please come with the photos of others. Prosím, neprichádzajte s fotografiami iných. I am praying for you. Modlím sa za vás. If you stand with the photo of somebody, I will not pray. Ak budete stáť s fotkou niekoho, ja sa nebudem modliť. I am praying for you. Budem sa modliť za vás. After all these prayers, there will be a time I pray for the photos. Po všetkých týchto modlitbách nastane čas, keď sa budem modliť za fotky. Please remember. Prosím, pamätajte na to. After all, don't get offended saying that Father James did not pray over me. A preto neurážajte sa o tom, keď že otec James sa nad mnou nemodlil. I follow what I say. Ja som prísny a budem nasledovať to, čo hovorím. Even if you are the president of Slovakia, I will not pray over you if you don't obey what I say. Aj keď si prezidentom Slovenskej republiky, nebudem sa nad tebou modliť, pokiaľ nebudeš počúvať to, čo hovorím. So don't come with the photos, please. Takže prosím, neprichádzajte s fotkami. And it's not compulsory that you should come forward for prayer. You are free. Ani je to povinné, aby ste prišli dopredu na modlitbu. Máte slobodu. After the prayer, don't complain. A po modlitbe nestiežujte sa. Because when the Holy Spirit comes, pretože keď príde Duch Svätý, but as the power will overshadow on you, you may feel weak, you may fall on the ground. Možno tá sila ťa úplne naplní a budete cítiť slabosť a môžete padnúť na zem. This is called resting in the Holy Spirit. To sa nazýva odpočinok v Duchu Svätom. And this is an experience. A je to zážitok. And don't think I'm pushing you down. I cannot. Look at my hand.
A nemyslíte si, že ja vás hadzujem, ja nemôžem. Pozrite sa na moje ruky. I cannot even hold properly a glass of water. Ja poriadne ani neudržím pohár s vodou. And you saw how I was signing the books. I can't use only two fingers. A videli ste, ako som podpisoval knihy, môžem používať len dva prsty. I would have been happy if I had the power to push you down. Bol by som šťastný, keby som mal silu, ktorá by vás mohla zhodiť na zem. When anyone can test my hand. Keď niekto chce, tak môže otestovať moje ruky. It's very, very light like the child's hand. Sú veľmi, veľmi ľahké ako ruky dieťaťa. But the Holy Spirit works through me. Ale Duch Svätý pracuje skrze mňa. And when the Holy Spirit comes, power will come upon you. A keď Duch Svätý príde, tak moc Ducha Svätého príde na vás. And you may feel falling down. A môžete cítiť, že padáte na zem. Don't resist the Holy Spirit. Nesnažte sa odporovať Duchu Svätému. Takže nestojte ako rakúsky koň. But stand like a meek servant and a gentle. Stojte ako pokorný Češi a Slováci. So stand like Mary our mother. Stojte ako Mária naša matka. Let your will be done. Nech sa tvoja vôľa deje. Whether I fall down or die, I don't care. Whether I live or die, Jesus, I grant you. Hoci padnem alebo nepadnem, nezáleží mi na tom, či budem žiť alebo nie. Ježiš, ja patrím tebe. So what you must have in the heart, I want the Holy Spirit, I want the Holy Spirit. To, čo máte mať vo svojom srdci, je chcem Ducha Svätého, chcem Ducha Svätého. And pray for the fruits, gifts and guidance. A modlite sa za ovocie, dary a charizmáty. A nadovšetko za milosť žiť s autentickým katolickým životom. And after praying, when I pray over, you must believe that you should have Holy Spirit and stop. Thank you, Jesus, praise you, Jesus. A potom, ako sa za vás pomodlí, musíte sa postaviť a uveriť, že ste naplnení Duchom Svätým a hovoriť, ďakujem Ježiši, chválim ťa Ježiš. And the Holy Spirit gives the gift to pray. A Duch Svätý dá dar modliť sa. Romans chapter 8, verse 26. Rímanom kapitola 8, verse 26. When you don't know how to pray, why to pray, Holy Spirit helps you to pray. Keď nevieš, ako sa modliť, čo sa modliť, Duch Svätý ti pomôže modliť sa. Halleluja. Halleluja. So pray in tongues, sing in tongues. Takže modlite sa v jazykoch, ďakujte v jazykoch. The whole time of the prayer, the music group will be singing songs of praise, songs to the Holy Spirit. Po celú dobu modlite bude hudobná skupina hrať piesne, aby chválila Ducha Svätého a piesne k Duchu Svätému. Spievajte s nimi. Also they will be praying and singing in tongues. Sing them and pray in tongues. A tiež sa budú modliť a spievať v jazykoch. Spievajte s nimi, modlite sa v jazykoch. Don't be ashamed to pray la. Nehambite sa modliť sa la la la. May look little foolish. Môže to vyzerať trošku bláznivo. Yes. Jesus is the greatest fool. Ano, Ježíš je najväčší blázon. What a fool, he took our sins, sicknesses, curses and died for us. Aký blázon, ktorý zobral naše hriechy, choroby a kliatky a zomrel za nás. So we are fools for Christ. Takže my sme bláznami pre Krista. How foolish you are listening to an Indian priest who does not even speak your language. Aký ste vy veľký blázni, čo počúvate indického kniaza, ktorý ani nehovorí vašim jazykom. Especially an Indian priest who is crippled. Zvlášť indický kniaz, ktorý je ochrnutý. You are all fools. Vy nie ste blázni. You are in here and you say some people. Áno. Vy nejdete a nepočúvate nejakých zdravých ľudí. You should have gone and listened to some people from your own country. Zvyčajne ľudia idú a počúvajú ľudí z vlastnej krajiny. You are fools. Áno, ste blázni. You are all fools for Christ. Ste blázni pre Krista. Halleluja. Yeah, all what we do in our Christian life. Všetko, čo robíme v našom kresťanskom živote. Our foolishness for those who are not faith. To je bláznostvo pre tých, ktorí nemajú vieru. Yeah, praying, waste of time. Modlitba, to je strata času. Going to mass every day, waste of time. Ísť na omšu každý deň, strata času. That time you could work and get money. Počas tej doby môžeme pracovať a zarábať peniaze. What we do in the Catholic Church is foolishness. Áno, všetko, čo robíme v katolíckej cirkvi, je bláznost. For those who are losing their souls. Pre tých, ktorí strácajú svoje duše. But for us who believe,
is the power of Jesus. Ale pre nás, ktorí veríme, je to moc Ježiša. Aleluja. Haleluja. Haleluja. I believe now you know the power of the Lord. Ja verím, že teraz viete o sile Pána. So we are getting full so that we become powerful in Christ. Takže musíme sa stať bláznami, aby sme sa stali mocnými pre Krista. So, after falling down, don't go and complain to Bishop Lampreys, Father James, push me down. Takže potom, keď upadnete, tak nestiažujte sa, nechoďte za biskupom a sťažovať sa, že otec James ma zhodil na zem. And if you are not happy, don't come forward for prayer. A keď nie ste šťastní, tak nepríďte dopredu na modlitbu. Now my prayer now will be a free gift for those who want. Moja modlitba bude teraz slobodným darom pre tých, ktorí to chcú. And when you come forward, you must have a decision to live now onwards a life according to God's will. A pokiaľ prídete dopredu, tak musíte mať rozhodnutie v sebe, že odteraz budete žiť podľa Božej vôle. What is God will for you, my children? Čo je Božia vôľa pre vás, moje deti? You should not have decision. Ale mali by ste mať toto rozhodnutie. And that means you pray, going to mass, praying the rosary. To znamená, že sa modlíte, chodíte na omšu, modlíte reading sa rožovec, čítate Bibliu. Going to pray through. Chodíte do modlitevnej skupiny. And be one with the five priests at the church. And going in the church. A ste v jednote s farným kňazom a s vašou cirkvou a chodíte do kostola. So you must have a decision. Takže musíte mať toto rozhodnutie. Now don't simply come as a fun, for prayer. A nepríďte iba tak zo strany na modlitbu. And when you come, a keď prídete, please listen. Prosím, počúvajte. Come with open heart, open hands. Prídete s otvoreným srdcom, otvorenými rukami. So don't come with your bag and baggage in the hand. Takže nepríďte so svojou taškou a batožinou po svojich rukách. You cannot go to heaven with your bag and baggage, please. Do neba nemôžete odísť so svojou taškou a batožinou. Sometimes I've seen some people one bag on the back, two bags on the hand, and coming for prayer. Niekedy vidím, ako prídu za mnou ľudia s jednou taškou na chrbáte, dvomi taškami v rukách a chcú, aby som sa nad nimi modlil. Holy Spirit cannot work. Duch Svätý nemôže pracovať. So surrender everything to the Lord. Takže odovzdaj všetko Pánovi. Come forward. Príď dopredu. Open heart. Otvorené srdce. And open hands. A otvorené ruky. Are a sign of open heart. Je to znak, otvorené ruky sú znakom otvoreného srdca. If your hands are closed. Pokiaľ sú vaše ruky zatvorené. That's a sign your heart is closed. Je to znamenie, že vaše srdce je zatvorené. Then I will not pray. A potom sa nad vami nebudem modliť. I will be looking at the hands. Budem sa dívať na ruky. And if you come for us with a closed hand. A pokiaľ prídete napríklad so zatvorenými rukami. I will not touch you. Nedotknem sa vás. Don't be offended. Nebuďte urazení. I'm saying it beforehand. Predtým vám to už hovorím. Aleluja. Haleluja. I know some people came falling hand. My father wants that you pray. A viem, že niektorí ľudia prišli s prekryženými rukami a pokiaľ otec chce, nech sa pomodlí. I'm not touching and pray. Ja som sa ich nedotkol a nemodlil som sa. Later they complained to Archbishop. Neskôr sa sťažovali arcibiskupovi. Okay, let them go to Archbishop and get their prayer. Dobre, nech idú za arcibiskupom a nech sa nad nimi pomodlí. Aleluja. So if you want that I pray, you follow what I say. Takže pokiaľ chcete, aby som sa pomodlil, tak prosím počúvajte, čo hovorím. Then, please, listen. I lay my both hands on your head and pray. Tak prosím počúvajte, ja položím moje obe ruky na vašu hlavu a budem sa modliť. See that your head is free. A dajte pozor na to, aby na vašej hlave nič nebolo. Nowadays there's a fashion, especially among women, to put the glass on the head. Viete, v dnešnej dobe je taká móda, zvlášť medzi ženami, že si dajú svoje okuliare na hlavu. I think the glass is for the eyes, not for the head. Myslím si, že okuliare sú na oči, nie na hlavu. A cap is for the head. Čiapka je na hlavu. It's a fashion. Je to móda. Even coming to Holy Communion with the cooling glass on the head. Dokonca prichádzajú k svetému príjmaniu tak, že majú okuliare na hlave. A cooling glass is for sun, not in the hall. Slnečné okuliare sú na slnko a nie do kostola. But fashion. Ale moda. Like a witch. Ako čarodejnica. You have like dark glass like this. S tmavými okuliarmi takto.
my dear Slovak. Moji drahí Slováci. Let's not have this fashion. Nemáme túto módu. What is fashion? Čo je móda? Going according to normal way. Ísť celkom normálnou cestou. You can see the fashion parade. Môžeme vidieť tieto vášne. The dress is for covering nakedness. A odiel je na to, aby zakrýval nahotu. In parade, fashion parade, what they do, they exhibit all the nakedness and dress. A niekedy ľudia však odhalujú svoje tela. So let us be normal. Takže buďme normálni. Normal Slovak and Czech. Normálni Slováci a Češi. Hallelujah. Čak, the problem is, problém je, when you come with a glass on the head, že keď prídete s okuliarmi na hlave, Fr.James Manjackal how to pray over this head, Holy Spirit Manjackal how to die. Otec James nemusí vedieť, ako sa modliť na jeho hlave a Duch Svätý nebude vedieť, kde pristáť. Halleluja. So, I now the Holy Spirit down on your head. Takže dovolte Duchu Svätému, aby mohol pristáť na vašej hlave. The Holy Spirit is coming, first of all, with the fruits of the Holy Spirit. A Duch Svätý prichádza ako prvé s ovocím Ducha Svätého. You can read in Galatians chapter 5, verse 20 to 21. Môžeme to čítať v Galatianom kapitola 5, verše 20-22. Love, peace, joy. Láska, pokoj, radosť. Goodness, self-control, patience, meekness. Dobrota, kontrola, trpezlivosť. All virtue to live a holy life. Všetky čnosti, žiť svätým životom. So when you come, you can open heart and hands, pray for those gifts. Takže keď prídete s otvoreným srdcom a rukami, modlite sa za všetky tieto dary. Zvlášť za dary, ktoré chcete. And then Holy Spirit comes, infuses the intellect and will. Potom Duch Svätý príde, aby ovplyvnil váš intelekt a vôľu. In intellect, the Holy Spirit infuses the power so that we may know God's will always. A v intelekte nám dá Duch Svätý silu, aby sme mohli vždy nasledovať Božiu vôľu. Wherever we are, whatever we do, we should always ask, is it God's will for me? Kdekoľvek sme, čokoľvek robíme, vždycky by sme sa mali pýtať, je to Božia vôľa pre mňa? Is it good for my holiness? Je to dobré pre moju svetosť? And the Holy Spirit helps you. A Duch Svätý ti pomôže. To find God's will. Nájsť Božiu vôľu. And gives courage to do God's will. A dať odvahu robiť Božiu vôľu. It is in the will that you make decision. Je to vo vôli, že urobíš rozhodnutie. So the Holy Spirit helps you not to make wrong decision. Takže Duch Svätý ti pomôže neurobiť zlé rozhodnutie. And to make the right decision always. Musíš vždycky robiť správne rozhodnutie. So that you may do God's will always. Aby si vždy robil Božiu vôľu. Alleluja. Hallelujah. So surrender your intellect and will to the Holy Spirit. Takže odovzdaj svoj intelekt a vôľu Duchu Svätému. Thirdly, Holy Spirit gives charisms. A po tretie, Duch Svätý dáva charizmata. Charisma is the power of the Holy Spirit to do the work of Jesus. Charizmom je práca Ducha Svätého činiť prácu Ježiša. For example, I have the charism of priesthood. Napríklad ja mám charizmu kniežstva. I'm able to offer body mass like Jesus. Takže môžem slúžiť Svetu Omšu ako Ježiš. I'm able to forgive the sins of others like Jesus. Môžem odpúšťať hriechy iných tak ako Ježiš. The Lord gave me the charism to preach. A Pán mi dal charisma kázať. I was not a preacher before I became charismatic. Ja som nebol kazateľom predtým, ako som sa stal charismatikom. I never gave a homily even before I was baptized in the Holy Spirit. Predtým, ako som bol pokrstený v Duchu Svätom, som nebol schopný dať ani homily. I was timid. Bál som sa. With much inferiority complex. Mal som veľa komplexov menejcennosti. When a young spiritual boy prayed over me, a keď mladý chlapec sa modlil nad mnou, I was healed from all my fear, inferiority complex. Bol som uzdravený zo všetkých mojich strachov s pocitom menejcennosti. And the Holy Spirit filled me with the power. A Duch Svätý ma naplnil silou. And the Holy Spirit told me. A Duch Svätý mi povedal, James, go and preach. James, choď a káž. I said, no, I never preached. Ja som povedal, Pane, ja som nikdy nekázal. I'm a timid person.
Ja som taký intimný kňaz. Roče, I'm in your lips, I'm in your hands, go! A pán povedal, ja budem tvojimi perami, ja budem v tvojom srdci. Choď. Go and preach, lay the hands on the sick. Choď a káž a vkladaj ruky na chorých. Again, I was afraid. Opäť obával som sa. I felt insecure. Cítil som sa neisto. I was a professor in a university. Profesorom na univerzite. I had salary. Mal som plat. I had my comfortable room. Mal som moju pohodlnú izbu. I had my car and motorcycle. Mal som svoje auto a motocykel. I had a comfortable, secure Christian. Mal som pohodlné, isté kniažstvo. That time I could never think of going around like a vagabond today. Vtedy som si ani len nemohol predstaviť, že by som mal chodiť ako vagabond. I'm sleeping in different hotels. Spím v rôznych hoteloch. I remember before I became charismatic, I used to say, I can sleep only on my pillow. Pamätám sa, že predtým, ako som sa stal charizmatikom, zvykol som hovoriť, ja môžem zaspať len na svojom vankúši. Now I know my own pillow. Už nemám žiadny vankúš. I know my own bed, know my own room. Nemám moju vlastnú posteľ, nemám moju vlastnú izbu. Also, I do not even my own address. Nemám ani svoju vlastnú adresu. Yeah, even my address is address of Dr. Ritchie. Dokonca moja adresa je adresa Dr. Ritchie. So I'm a typical vagabond. Takže som typický vagabond. I could never think of that 44 years ago. Ani by som si to nebol len pomyslel 44 rokov. That's why when the doctor told me, go and preach. A keď mi pán povedal, choď a káž. I said, no, no. Ja som povedal, Pane, nie. I don't want to be a vagabond. Ja nechcem byť vagabond. Then Jesus said, a potom Ježiš povedal, go! Choď! You know that word weighed about 1,000 kilograms. Viete, toto slovo vážilo zhruba 1,000 kilogramov. Choď! I fell under that word. A ja som sa cítil pod týmito slovami. And I fell down. In the Holy Spirit. A ja som upadol v Duchu Svetom. My old self died with Jesus. Moje staré ja zomrelo s Ježišom. And then I rose up. A keď som bol vzkriesený. I rose up in the Holy Spirit. Bol som vzkriesený v Duchu Svetom. And I went from that time to preach, to heal and evangelize. A od tej doby som začal chodiť, kázať a evangelizovať. So my children. Takže moje deti. If you want any kind. Keď chcete akýkoľvek charizma, požiadajte pána. You know, Susanna is translator. Viete, že Susanna prekladá. She's not a translator. Ona nie je prekladateľka. She's a lawyer. Ona je právnička. A housewife and mother. A žena v domácnosti, matka. I don't know if she translated good. Neviem, prekladala dobre. Dr. Ritchie. A Dr. Ritchie. You heard his own testimony. Počuli ste jeho vlastné svedectvo. He did not know Jesus. On nepoznal Ježiša. And he was not in confession for a long time. A po dlhú dobu nebol na spovedi. But in my life, he received the Holy Spirit. Ale na mojej obnove získal Ducha Svetého. My profession is a doctor and a psychiatry and psychotherapist. Svojou profesiou je doktorom v psychoterapii a psychológii. But the Holy Spirit came on him. Ale Duch Svetý na ňu zostúpil. And he started preaching. A on začal kázať. And healing. A uzdravoval. Not with the medicine. Nie vďaka medicíne. Not with the injection. Nie s injekciou. But with the Holy Spirit. Ale Duchom Svetým. I don't know if you like this talk. Neviem, páčili sa vám tieto prednášky. Nebol to doktor Ritchie, kto rozprával. The Holy Spirit in him. Duch Svätý v ňom. Although only a few words Gabi spoke. Napriek tomu, že Gabi hovorila len pár slov. I'm sure you are touched. Som si istý, že ste boli dotknutí. Have you been touched by Gabi sharing? Boli ste dotknutí tým, čo zdieľala Gabi? Much more, you know, he comes quietly with us and help us with visions, messages. A čo viac, on prichádza priamo s rôznymi posolstvami, víziami. So much by the Holy Spirit.
všetko od Ducha Svätého. So, look at the singers. Pozrite sa na spevákov. They are not all musicians. Nie sú všetci muzikanti. But God, Holy Spirit, gave the power to sing praises. Ale Duch Svätý, Boh im dal milosť, aby spievali a chválili. Halleluja. So, thank you. Takže, moje deti. After the Lord called Tyson, that means power of the Lord to work for Jesus. Takže požiadajte Pána o charizmata, to znamená silu Pána, aby ste mohli pracovať pre Ježiša. Power to pray in tongues, sing in tongues. Sila modliť sa v jazykoch, chváliť v jazykoch. And charism to pray for others with the gift of healing. Charizma modliť sa za druhých s darom uzdravovania. Charism to evangelize. Charizma evangelizovať. And tell others about Jesus. A povedať iným o Ježišovi. Maybe the Lord may be calling you to preach. Možno ťa Pán povoláva k tomu, aby si kázal. Or to organize the day like this. Alebo aby si zorganizoval duchovnú obnovu, ako je táto. Look at Radek and Zuzka and the Credo. Pozrite sa na Radka a Zuzku a Credo. Yeah, they are not the priests. Oni nie sú kňazi. They are not nuns. Oni nie sú sestry. But they are inspired by the Holy Spirit to organize retreats. Ale sú inšpirovaní Duchom Svätým, aby organizovali obnovy. Yeah, this is work of the Holy Spirit. Áno, je to práca Ducha Svätého. So perhaps the Lord may be calling some of you to do that. Takže možno Pán volá niekoho z vás, aby ste to robili tiež. Or maybe the Lord is asking you to be a witness of Jesus' love. Alebo možno vás Pán povoláva k tomu, aby ste boli svedkom Jeho života. Tell others, maybe in your parish, in your neighborhood, about what Jesus did for you in here. Povedz iným, možno vo vašej farnosti alebo priateľom, čo Ježiš urobil pre teba tu. Perhaps you got a physical healing. Možno si získal fyzické uzdravenie. Go and tell others. Choď a povedz iným. How many of you received physical healing with the hands? Koľko z vás získalo fyzické uzdravenie? Zdvihnite ruky. Many. Mnoho. Now don't keep quiet. Nebuďte ticho. Go and tell others. Choďte a povedzte iným. Jesus healed me. Ježiš ma uzdravil. Then many will come to Jesus. Potom mnoho ľudí príde k Ježišovi. And those who did tell us. A tí, ktorí ste zdvihli ruky. If you like, you can write your testimony and send that to me by email with your photo. Pokiaľ chcete, tak môžete napísať svoje svedectvo a poslať mi ho na môj e-mail s fotkou. I put in my website and thousands will read and praise God. Dám ho na moje webové stránky a tisíce ľudí to bude čítať a budú chváliť Boha. When you become a reason for God's praise, God will bless you more. Pokiaľ sa staneš dôvodom na Božiu chválu, Boh ti bude viac požehnávať. I told you the story of the woman with the bleeding. Povedal som vám príbeh ženy s krvotokom. Immediately after receiving the healing, she testified before others. Hneď ako získala uzdravenie, svedčila o tom druhým. Then Jesus said, your faith has healed, go in peace. Potom Ježiš povedal, tvoja viera ťa uzdravila, choď v pokoju. Perhaps when you do that testimony, the Lord is giving the complete healing. Možno keď dáš svedectvo, Pán dá absolútne uzdravenie. So ask for grace to do that. Takže požiadaj o milosť urobiť to. And my children. A moje deti. Ask for the basic gifts. Požiadajte o základné dary. To be a holy priest. Byť svätým kňazom. To be a holy nun. Byť svätou sestrou. To be a holy husband or wife. Byť svätým manželom alebo manželkou. A good father. Dobrým otcom, dobrou matkou. A good child of God. Dobrým Božím dieťaťom. Požiadajte o ten dar. Aleluja. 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 And much more grace to be an authentic good Catholic. A čo viac, milosť byť autentickým, dobrým katolíkom. You know, now soon Jesus will be brought here. Viete, čo skoro sem bude prinesený Ježiš? Then after short prayer, I will be coming on wheelchair to pray. A potom po krátkej modlitbe, ja zostupím dole, aby som sa mohol nad vami modliť. I will be sitting on a mobile. Ja budem sedieť na vozíku. Not Papa Mobile, but the James Mobile. Nie je to Papa Mobile, ale James Mobile. I will touch on your hand. Budem sa dotýkať vašej hlavy a modliť sa. And during this time, you are free to go to Dr. Richie or Gabby or any priest who are here for a prayer. A
počas tejto doby máte slobodu zájsť k doktorovi Ričimu alebo Gabi alebo ktoromkoľvek inému kňazovi, ktorý je tu na modlitbu. And if somebody may feel really to make a confession, go to preach, they are there. A pokiaľ náhle ucítite, že by ste sa chceli vyspovedať, tak choďte za kňazom, sú tam. So be spontaneous, be led by the Holy Spirit. Buďte spontánni, buďte vedení Duchom Svätým. Don't think Holy Spirit comes only through Father James Manjackal. Nemyslíte si, že Duch Svätý prichádza len skrze ruky Otca Jamesa. Holy Spirit comes from Jesus and the Father. Duch Svätý prichádza od Ježiša a od Otca. A Richie, or Gabi, or Ray, or any other priest, pray for him. Richie, alebo Gabi, alebo ja, alebo akýkoľvek iný kňaz, my sa len modlíme. We cannot give the Holy Spirit. My nemôžeme dať Ducha Svätý. Even Mother Mary cannot give Holy Spirit. Ani Panna Mária nemôže dať Ducha Svätý. Only can pray. Iba sa môže modliť. Mary was praying in the cenacle for the early church for the Holy Spirit. Mária sa modlila pri ranej cirkvi za Ducha Svätého. And she's here, sure. A ona je tu určite. In a very special way, Panna Mária is here. Celkom zvláštnym spôsobom Panna Mária je tu. Only Jesus can give the Holy Spirit. Iba Ježiš môže dať Ducha Svätého. That's why we keep Jesus on the altar. Preto budeme mať Ježiša na oltári. Alleluja. Hallelujah. Thank you, Lord. Ďakujem. And cooperate with all the prayers. A spolupracujete spolu so všetkými. And during this prayer, a počas týchto modlitie, suppose you feel going to toilet, you can go. Pokiaľ pocítite, že chcete ísť na toaletu, môžete ísť. Or you feel that it's dry, you want to gas, you want to go and drink. Alebo cítite, že máte suché pery, tak choďte a napíte sa. Or you feel buying a book, go and buy. Alebo cítite, že ste, že si chcete kúpiť knihu, choďte. Don't rush here with that envelope, that time. Ale počas tejto doby, prosím, neponáhľajte sa sem s obálkami. You can put that envelope after this prayer. Môžete vložiť obálky po týchto modlitbách. And after we pray together. A potom, čo sa spoločne budeme modliť. All should be here, don't go away. Všetci by mali byť tu, nechoďte preč. We will consecrate Czech and Slovakia to the heart of Jesus. Zasvetíme Českú republiku a Slovensko Ježišovmu srdcu. I'm sure you got the prayer on your manifestation on your chest. Som si istý, že máte tieto modlitby na svojich hlavičkách alebo stoličkách. And that prayer will be exhibited here on the screen also. A tá modlitba bude tiež premietaná na obrazovke. After that, a potom, I bless the pictures of the people you brought. Požehnám fotky tých ľudí, ktoré ste si doniesli. And bless the articles. A požehnám predmety. The Benedictine crosses. Benediktínske kríže. Benedictine medals. Benediktínske medaily. Also other articles. A tiež iné predmety. And salt, water, oil. A sol, vodu, olej. Then the priest will come and sprinkle holy water that is exorcised. Potom kňazi prídu a budú kropiť svetenú vodu, ktorá je exorcizovaná. And after all the program ending, a potom bude končiť program. We have a break. Budeme mať prestávku. That afternoon, 2 o'clock, we have a holy mass. A potom o 2 hodine budeme mať svetú omšu. And please, volunteers, please see the doors. Don't allow anyone who has not attended the retreat to come inside during this prayer. A prosím, dobrovoľníci, nedovolte nikomu, kto nie sa nezúčastnil obnovy, aby prišiel túto dobu týchto modlití. Let's all kneel down and sing a song, invite Jesus to minister us. Všetci si pokľaknime a pozvíme Ježiša, zaspievame mu piesne, pozvíme Ježiša do nášho života. Thank you.
He said, I will ask my father and he will send the paraclete, the Holy Spirit upon you. On povedal, ja poprosím mojho otca a on pošle parakleta na vás, pomocníka. Now, he's here, he's here. A on je tu skutočný. To ask the father to send the Holy Spirit on each one of us. Je tu, aby poprosil otca, aby zostal Ducha Svätého na každého jedného z nás. We know Jesus and the Father are one. Vieme, že Ježíš a Otec sú jedno. So he himself is giving the Holy Spirit now. Takže on sám dáva Ducha Svätého teraz. Because the Father has given all authority to Jesus. Pretože Otec dal všetku autoritu Ježíšovi. In him see the Father. V ňom vidíte Otca. And pray for the Holy Spirit. A modli sa za Svätého Ducha. Lord, thank you for giving the Holy Spirit first in baptism. Pane, ďakujem, že si dal Ducha Svätého najskôr pri krste. I began my life by the Holy Spirit in baptism. Začal som svoj život Duchom Svätým pri krste. Then you strengthened the Spirit in confirmation. A potom si posilil Ducha Svätého počas birmovania. Thank you for these two great sacraments. Ďakujem za tieto dve úžasné sviatosti. Then in all confessions. A potom pri všetkých spovediach. In all holy communion. Vo všetkých svätých prijímaniach. Also when I got married. A tiež keď som sa zosobášil. When I became a priest. Keď som sa stal kňazom. And when I was sick, the priest anointed. A keď som bol chorý, tak kňaz ma pomazal. In all those sacraments, you shed your Holy Spirit upon me. Pri všetkých týchto sviatostiach ty si zosielal Ducha Svätého na mňa. But I'm sorry, I was not led by the Holy Spirit. Ľutujem, že som nebol vedený Duchom Svätým. I was very ignorant about the Holy Spirit. Bol som veľmi neznámy ohľadne Ducha Svätého. I was like a people in Ephesus. Bol som ako ľudia v Efeze. Although I'm a Catholic and a Christian, I don't know who is Holy Spirit. Napriek tomu, že som katolík, neviem, kto je Duch Svätý. Now I know who is Holy Spirit. Teraz viem, kto je Duch Svätý. Through the talks of Father James and Dr. Richie and Gabi, now I know who is Holy Spirit. Teraz viem, kto je Duch Svätý skrze prednášky otca Jamesa, doktora Richieho a Gabi, viem, kto je Duch Svätý. Now Lord, I open my heart that the Holy Spirit will come and work, especially in me. Teraz, Pane, otváram svoje srdce, aby Duch Svätý prišiel a celkom zvláštne vo mne pracoval. From this moment I want to live a new life by the Holy Spirit. Od tohto momentu chcem žiť novým životom, vedený byť Duchom Svätým. Give me all the fruits, gifts and charisms. Daj mi všetko ovocie, dary a charizmata. Lord, in the past, because of my ignorance, I committed many sins. Pane, v minulosti kvôli mojej neznalosti ja som spáchal veľa hriechov. I offended you much. Veľa som ťa urazil. I lost the grace of the Holy Spirit. Stratil som milosť Ducha Svätého. I even grieved your heart. Dokonca som zarmútil tvoje srdce, Pane. Once again, ask you pardon. Opäť ťa žiadam odpustiť. Give me your mercy. Daj mi svoje milosrdenstvo. I know that of your mercy you are giving again your Holy Spirit. Viem, že zo svojho milosrdenstva mi dávaš opäť Ducha Svätého. Thank you, Jesus. Ďakujem, Ježiš. Praise you, Jesus. Chválim ťa, Ježiš. Right now I give myself fully to you. Práve teraz sa ti dávam plne. Come and anoint me. Príď a pomôž mi. Let's all stand. Všetci sa postavíme. Let's make a surrender, complete surrender. Učiníme odovzdanie, absolútne odovzdanie. Open your heart and hands. Otvorte svoje srdce a ruky. Like a soldier who surrender yourself before the Lord. Ako taký vojak, ktorý sa odovzdáva sám pred Pánom. Say like Mother Mary, here I am. Povedz ako Panna Mária, tu som. Your will be done. Nech sa deje tvoja vôľa. All I want is your Holy Spirit. Jediné, čo chcem, je tvoj Duch Svätý. Give me your Holy Spirit. Daj mi tvojho Ducha Svätého. Let's renew the promises we made to Jesus in baptism, confessions and other sacraments. Obnovme sľuby, ktoré sme dali Ježišovi pri krste, pri spovediach a iných sviatostiach. When I ask the question, if you renounce, you must say, I renounce, not simply renounce. Keď sa opýtam otázku, či sa zriekáš, musíš odpovedať,
Ja sa zriekam, nie len tak, že sa jednoducho, nie veľmi jednoducho zriekam. When I ask the question, you believe, you must say, I believe. Keď sa opýtam otázku, veríš, tak musíš povedať, ja verím. And if I ask you, do you accept, you must say, I accept. A keď sa opýtam, akceptuješ, musíš povedať, ja akceptujem. Do you renounce Satan and all his works? Zriekaš sa Satana a všetky jeho práce? Ja sa zriekam. Do you renounce sin and occasions of sin? Zriekaš sa hriechu a príležitosti k hriechu? Ja sa zriekam. Do you believe that Jesus Christ is your only Savior and Lord? Verím, že Ježiš Kristus je jediný spasiteľ a Pán? Ja verím. Do you believe that church is his body? Verím, že cirkev je jeho telo? Ja verím. Do you decide to live according to God's will? Rozhoduješ sa žiť podľa Božej vôle? Ja sa rozhodujem. Lord Jesus, look upon your people. Pán Ježiš, pozri sa na svoj ľud. Ja. May they connect me. Oni urobili svoje rozhodnutie. Oni vyjadrovali svoje prijatie novej zmluvy s tebou. Right now, Jesus, open your hands and send the Holy Spirit upon each one. Práve teraz, Ježiš, otvor nebo a pošli Ducha Svätého na každého jedného. Look at their heart. Pozri sa na ich srdce. With all humility of heart. Celou pokorou srdce. Vo všetkej viere v teba. Oni žiadajú o dar Ducha Svätého. Tak ako si poslal Ducha Svätého na ranú cirkev. Tak ako si poslal Ducha Svätého na apoštolov. Tak ako si poslal Ducha Svätého na svätých a mučeníkov. Práve teraz pošli Ducha Svätého na tento ľud. Príď, Duchu Svätý. Come.
pocit, že vy na ten kurát opravdu počkej, že vy se na vás dostane řada, na každou se dostane řada. Buďte velmi pokojní a takový klidní. Buďte v takové boží utěše, že na každou z vás otec žije v boží ruce. To znamená, přicházíte velmi pokojně, nevzpějte se. A ještě bych vás prosila, když o to, že si čtete s rozlíčkem, pokuste se malinko tak naklonit se, jak se chytí na tady hlavou, aby on se nemusel zhodit život naklonit na vás, ale aby byste se naklonili k němu. Velmi to pomůže. Moc vám děkuji a občas takhle vám to budu připomínat, tak buďme tak spojní, budu v takové velké tolerance mezi sebou navzájem a pět očkým organizátorům, který se vám děkujeme. Nevíte, co takhle slyšíte, nevíte opravdu otevřené.
pokoje, kde jste potom přijeli. Děkujeme na práci, jste skvělí.